Množstvo ľudí sa nám ozýva, pýtajú sa nás na toto ihrisko Zornička, nakoľko bolo dosť navštevované. Nám tiež chýba, no stala sa jedna vec, my sme odovzdali naspäť správu ihriska mestu Galanta, nakoľko tá spolupráca tu vždy bola. Z nejakých dôvodov to teraz takto vyšlo, bude to praktickejšie. Tomáš Horvát ďalej tvrdí, že procesy súvisiace s prevzatím ihriska pod správu mesta trvali nejaký čas. Zároveň bolo potrebné vykonať revíziu, v rámci ktorej sa overoval stav, funkčnosť a bezpečnosť jednotlivých komponentov. Niektoré komponenty už nespĺňajú tú bezpečnosť, takže mesto sa rozhodlo teda niektoré odstrániť, ale zároveň bolo treba nejaké financie na to zaobstarať, aby sa to nejakým spôsobom aj rozširovalo, aby to bolo krajšie, nech sa to vynoví. Čiže netreba to brať nejak dramaticky. Podarilo sa nám na základe cenovej ponuky od zhotoviteľa alebo realizátora opravy tohto detského ihriska začleniť do rozpočtu mesta sumu 6 000 eur s tým, že by sa podarilo opraviť tieto poškodené komponenty. Pre občanov a budúcich návštevníkov tohto ihriska pripravujeme aj jedno malé prekvapenie, ktoré ešte zatiaľ si nechávame pre seba, ale určite budú mať ľudia možnosť vidieť niečo, čo v Galante ešte nemáme na detskom ihrisku. Vzhľadom k tomu, že ihrisko nebolo bezpečné, je tu prepadnutá kanalizácia, niektoré prvky nie sú bezpečné, tak sme museli zvoliť zatvorenie ihriska a teraz bude znovu otvorenie s novými prvkami. Staré nebezpečné prvky musíme odstrániť, ako je za nami hojdačka a basketbalový kôš, ale budú už sú vo výrobe nové prvky, ktoré sem budú nainštalované. Okrem toho sa v sobotu 23. septembra uskutoční brigáda. Dobrovoľníci sa pustia do práce už o 8. hodine ráno. Všetkých srdečne očakávame, dúfam, že sa zapojí čo najviac ľudí. Spoločne to ide ľahšie. Ideme, burinu dáme von, namalujeme niektoré komponenty, odstránime drevá, ktoré sú polámané. Proste dáme všetko do poriadku, čo vieme. Ostatné už potom budú mať na starosti technické služby. Možno sa táto brigáda bude ešte opakovať, nakoľko by sme chceli naozaj to ihrisko tak, ako aj doteraz. Každý rok sa niečo dávalo do plusu, robilo sa okolo toho, takže ono je to taký nekončiaci príbeh, vždy treba niečo rozvíjať, robiť a najlepšie je to, keď prídu aj iní ľudia. V Galante je dosť iniciatívnych ľudí, tak dúfam, že sa nesklameme ani tentokrát. V tomto priestore sa nachádza veľa vzrastlých stromov, a budú sa tu vykonávať bezpečnostné orezy. Nezabudne sa ani na mladú výsadbu, kde budú doplnené zálievkové misy, aby nové stromy vedeli maximálne absorbovať vodu. A potom môžeme detské ihrisko znova otvoriť. Predpokladáme, že sa môžeme baviť o nejakých 6 týždňoch. Veronika Hrobáreková, Televízia Kraja.